Tak povedali sme si, že opäť musíme aktívne začať, lebo oni budú sa snažiť napadať a hrať tú ich hru a povedali sme si, že nemôžeme ich pustiť do toho, čo oni chcú hrať, takže niečo sme si povedali, nejaké taktické veci a dobre sme to dodržiavali pri tom ich zakladaní útoku, takže sme ich zastavovali v strednom pásme a boli z toho naše protiútoky a potom začali byť nervózni, prišli presilovky naše, ktoré sme využili a škoda, že sme to neudržali až do konca. Tak bol tam puk v brankovisku a hráč tam išiel do brány. Možno, ja som išiel za rozhodcom, povedal som mu, že tam bola sekera, on povedal, že ten puk bol viditeľný, takže o sekeru sa nejednalo, náš hráč, neviem, či hokejko trafil do úza, alebo ako to bolo, takže na to sa už nemôžeme pozerať teraz, je to jednorodca, sa to odpískal, dostali sme z toho gól a trošku to mrzí, ale teraz v podstate ten zápas nič neriešil. Mohli sme mať v tom štvrťfinále trošku iného supera, ale možno trošku slabšieho, ale potom už je to fakt o tom jednom zápase a tých superov stane navyberáme, takže musíme sa potom skoncentrovať na každý zápas 100%, či už to bude Rusko-Švédsko, mohlo to byť Fínsko, ale to už je pase, takže musíme sa pripraviť na tú dvojicu na jedného zo superov Švédsko-Rusko. Tak je to trošku špeciálne, keďže môžeme ich poslať do vyraďovacích bojov, uvidíme, ako sa ten zápas bude vyvíjať a už by som bol rád, keby sme sa konečne tešili na tomto turnaji s víťazstvami nad Čechmi. Tak vedeli sme, že tí Kanadiania sú jedli, takže práve preto sme do toho zápasu vstúpili aktívne a snažili sme sa celý zápas ísť za tým víťazstvom a bohužiaľ nevyšlo to a musíme dobre zregenerovať a sústrediť sa na ten ďalší zápas. Tak tréner nám sme cvičili nejaké varianty, ako zakladali útok, pretože Kanaďania sú veľmi rýchli a technicky perfektne vybavení hráči. Sme vedeli, že keď dostanú puk do plnej jazdy, tak už je ich ťažko zastaviť. Darilo sa nám, si myslím, takých 50 minút ich im doberať puky v strednom pásme. Sme im vlastne kazili tú ich hru, čo chceli, museli len nahazovať puky. No, mrzí nás to veľmi, pretože sme mali perfektne ten zápas rozbehnutý, si myslím, že všetko nám hralo do kára. Tak samozrejme stalo, je to vybičované, je to také derby Slovensko-Česko. Ja vlastne ešte viac, pretože hrám v Čechách a chcem sa do Čech vrátiť s tým, že som vyhral na Čechmi. Takže ja chcem zajtra vyhrať a určite aj všetci chlapci a všetci chceme v kabíne vyhrať, takže my zajtra robíme 100% preto, aby sme boli úspešní v zajtrašom zápase. Tak nás to nesmierne mrzí, mali sme ten zápas perfektne rozohratý, po druhej tretine sme vyhrávali s Kanadou 3-2, čo bola výborná východisková pozícia do tretej tretiny. No, Kanada je veľmi kvalitné mužstvo, jedno z najlepších na svete. Tretiu tretinu zvládol a nás to nesmierne mrzí takýto zápas prehrať. No, musíme dať hlavy hore, zajtra nás čaká ďalší zápas a pripraviť sa na Čechov. Tak určite to nie je sklamanie pre nás, pretože sme bojovali, dali sme do toho všetko úplne 100%, takže môžeme byť spokojní s tým, čo sme spravili. Akurát nás veľmi mrzí, že sme dostali tie góly a nemuselo to takto skončiť, mohli sme mať 3 body. Tak osud sa priklenie na ich stranu, niekedy má šťastie jeden, niekedy druhý. Hrali sme my dobre, Kanada, im sa podarilo vyhrať. Práve že sme si pozreli iba video s Nemcami a snažili sme sa tam niečo odkúkať, cvičili sme to aj na tréningu, ale predovšetkým sme bojovali a to si myslím, že zavážilo dosť a Kanada bola myslím, že unavená trošku. Jasné, my sme od začiatku verili, že vyhráme, aj keď sme nastupovali. Celý čas sme verili, ešte aj keď sme dostali gól na 4-3, že to vyrovnáme v powerplay, ale bohužiaľ to nevyšlo, nevadí, zajtra sa pripravíme na Čechov a skúsime tam vyhrať. Nám to pomáha, čím viac je tam ľudí, tak tým je to lepšie, nevadí, komu fandia, na tom nezáleží, ale že je tam dobrá atmosféra, to je už super, takže to nevnímame vôbec. Tak ako cíle, my ideme, sú to majstrovstvá sveta, Samozrejme, tak ako naznačujem, pre nás sú tí súperi Nemci a Češi, to je taká naša, by som povedal, krvná skupina hokejovo. Kanada, Amerika, predsa sú to väčšinou finalisti na majstrovstvách, takže pre nás super, zatiaľ Čechy, tak sa chceme na nich nachystať a tak ako som povedal, chceli by sme urobiť ľuďom na Slovensku radosť aspoň na Silvestra. Ono to tak stále nejak pretrvá, že tam je rivalita Česko-Slovensko, ale už vidíme aj u Ačka, u mužov, seniorov, aj u mladí, že my skôr sme väčší priatelia ako nejakí rivali. No tak rozhodujúce bolo to, že naozaj sme za stavu 3-3 sme išli do slabovky, kde sme urobili faul
No a rozhodlo takisto, že ta Kanada vie teda zatlačiť toho súpera v závere. Český tým to so šťastím ustal. My sme, nám to šťastie dnes tak neprialo, pretože si myslím, že aj ten gól, čo padol, mohli sme ubraniť. Tam zbytočne obranca išiel na kolena a dovolili sme im teda nás prečísliť a dať ten gól.